testovanie T9 z matematiky z roku 2019. Úloha číslo 3. Na farme spolu chovajú 110 kusov hydiny. Sliepky, morky, kačky a husy. Sliepky predstavujú polovicu, moriek je 10 a kačiek je o 7 viac ako husy. Koľko husy chovajú na farme? Pri úlohách tohto typu často ťa budú učiť to, že napíš si to, napíš si, koľko je toho. Sliepky, 3 bodky, polovica. Morky, 3 bodky, 10. Kačky, 3 bodky, 7. Husy. Tam sa možno stratíš trochu, že čo urobiť s husami, čo urobiť s kačkami a tak ďalej. No. Čiže ja som povedal kačiek 7, to je blbosť, hej, kačiek o 7 viac ako husy. No, mne osobne, čo sa zdá ľahšie, je nakresliť si to znovu, tú situáciu. Už ako si ju dokážeš nakresliť, je na tebe. Ale ten obrázok to pomôže vidieť ako keby z väčšej vzdialenosti. Takže máme 110 kusov hydiny. To je nejaká takáto množina, nejaká gulička. A teraz, poďme od toho, čo poznáme najviac. Sliepky predstavujú polovicu z tohto počtu. Takže máme tu 110 deleno dvomi. To je jedna časť tejto celej hydiny. Moriek je 10. Čiže máme, tu si ešte poznačíme sliepky. Tuto budú morky. Tých je 10. To sú morky. A teraz otázkou je, kačiek je o 7 viac ako husí. Koľko husí chovajú na farme? Husí nepoznáme. A to, čo nepoznáme, to je nejaká neznáma, nejaká premenná, ktorá sa môže meniť podľa nejakej situácie. A tá situácia je teraz počet kusov hydiny, ktorá ovplyvňuje množstvo tých husí a zároveň aj kačiek. Takže ja to robím takto, že toto sú husí, tie nepoznáme. Husí. Tie nepoznáme. A kačiek je o 7 viac ako husí. Čiže kačky sú husí plus 7. Ono to, keby si to zapísal alebo zapísala, tak to zapíšeš v princípe ten vzťah úplne totožne. 110 polovic sliepok, moriek 10, husy x, kačiek x plus 7. Ale keď sa to, na to pozrieš takto z diaľky, tak je jasné, že napríklad medzi týmito číslami je plus. A keď to celé urobíme do rovnice, tak sa to rovná 110. No a teraz prichádza na rad tá matematika, ktorá je za tým skrytá. Prepíšeme to do rovnice. 110 polovíc plus 10 plus x plus x plus 7 rovná sa 110. A teraz celú tú situáciu, ktorú povedzme máme na farme, sme pretransformovali do matematickej nejakej štruktúry. Odstránili sme, ako sa hovorí, balast, ktorý je okolo toho. Ale ten balast pomáha tvojmu mozgu to viac pochopiť. Pre matematiku je balast zbytočný, jej stačí len čistá forma. No dobre, 110 deleno 2 je 55, ešte to upravíme takto, plus 10, plus x. Zátvorku môžeme odstrániť, pretože tam nie je žiadne mínus pred ňou. A neovplyvňuje znamienka vo vnútri, rovná sa 110. No, toto spolu je 65, x plus x je 2x.
65 plus 7 je 72. Čiže pôjdeme sem. 72 plus 2x rovná sa 110. Odčítame 72, lebo ju potrebujeme dostať na druhú stranu. Čiže budeme mať zápis 72 minus 72. To musíme urobiť na ľavej strane. A rovnako minus 72 musíme urobiť aj na pravej strane. Tu sa 72 vykrátia, alebo vyrušia, odčítajú, nevykrátia. A ostane tu 2x na ľavej strane a na pravej strane 38. Čiže teraz toto celé podelíme dvojkou a budeme mať 2x deleno 2 rovná sa 38 deleno 2. 2 a 2 sa vykrátia a ostane x rovná sa 19. A práve toto x rovná sa 19. 19 máme husy na farme, alebo má nejaký neznámy farmár husy na farme. To je výsledok, ktorý zadáš do testu ako správnu odpoveď. Práve tých 19.